Slovensko má jednu turistickú atrakciu naviac. V lyžiarskom stredisku Jasná Nízke Tatry vyrastol antický chrám z ľadu, ktorý bol cieľovou prekážkou svetového preteku Winter Spartan Sprint. Antický chrám má v najvyššom bode 5,5 metra a jeho rozloha je 11x11 metrov. Vyše 47 tón čistého ľadu dovezli z poľského mesta Wrocław a 400 metrov kubických snehu sa premenilo na jedinečné umelecké dielo z čias antických bohov. Antický chrám v Jasnej je postavený podľa gréckej mytológie v jonskom slohu. Zdobí ho 6 hlavných pilierov a 6 bočných pilierov. Na výstavbu antického chrámu a jeho pilierov či strechy využili 360 ľadových blokov, z ktorých jeden váži 125 kg. Stavbu z ľadu vytvorili 5 umeleckí sochári a 5 pomocníci. Výstavba tohto chrámu trvala 8 až 10 dní. Robili ju sochári zo Slovenska a jeden sochár z Českej republiky. Hop, hop, hop! Jedinečná zimná verzia prekážkového terénneho behu Spartan Race bola vo veľmi náročnom teréne pod Chopkom 24. januára 2015. Trať mala viac ako 8 kilometrov. Tohto prekážkového behu sa zúčastnilo 2500 preťkárov zo 17 krajín sveta. Ľadový chrám budú môcť návštevníci Jasnej obdivovať do konca zimnej sezóny. Pre Tablet TV William Šuška.